Analýza tajnej operácie USA varenie žaby proti Rusku Podľa plukovníka Reisnera Washington v súčasnosti realizuje vojnovú stratégiu známu ako varenie žaby prostredníctvom ukrajinských útokov na strategické varovné radary Ruska. Táto vojnová stratégia, doslova Boiling the Frog, varenie žaby, je metaforicky pomenovaná podľa kulinárskej metódy varenia živej žaby postupným zohrievaním vo vlažnej vode, aby žaba do poslednej chvíle nevedela, že je v nebezpečenstve a aby sa varením pred smrťou nestresovala, čím sa jej meso zachová chutné. Ide o mimoriadne zákernú stratégiu, ktorej cieľom je postupnými krokmi ukolísať protivníka, aby sa domnieval, že mu nehrozí smrteľné nebezpečenstvo a potom ho v okamihu zákerne doraziť bez toho, aby sa bránil. Podľa Reisnera je však skutočným cieľom americkej operácie proti ruským varovným radarom, varenie žaby, jednoducho dôrazne presvedčiť Rusko, že použitie jadrových zbraní proti Ukrajine by viedlo k tvrdej americkej odvete. Washington si teda vzhľadom na voľby zrejme nemôže politicky dovoliť otvorene sa postaviť na obranu Ukrajiny, a preto spustil túto varovnú operáciu. Reissnerová logika, že USA neplánujú zákerné jadrové prepadnutie Ruska útokom ukrajinských radarov, je správna, pretože ani po jadrovom prepadnutí Ruska z juhu by neboli zničené jeho odvetné jadrové kapacity z ponoriek operujúcich na mori. A keďže vyradené radary by umožnili len zákerný balistický útok z južného smeru, Ruské východosibírske jadrové sily by neboli zničené včas a USA by boli zmietnuté z mapy dostatočnou ruskou odvetou. V každom prípade ide o mimoriadne nebezpečnú hru Washingtonu, ktorý ohrozuje existenciu celej civilizácie len preto, aby si zachoval prestíž USA ako jediného svetového žandára. Záver plukovníka Reisnera Ukrajina musí byť vo veľmi vážnej vojnovej situácii, keď sa pustila do týchto mimoriadne nebezpečných útokov na ruský výstražný systém, ktorého jediným cieľom je varovať pred strategickým jadrovým útokom zo strany USA. Podľa Reisnera ruská doktrína umožňuje použiť jadrové zbrane v reakcii na tieto typy útokov. Vojna na Ukrajine sa tak dostala do novej, mimoriadne nebezpečnej eskalácie, ktorá ohrozuje celý svet. Reisnerove závery potvrdzujú aj bývalí agenti ruských tajných služieb v Združení okolo telegramového kanála Ribar. Včera neskoro večer zverejnili krátky text, v ktorom tvrdia, že na tieto ukrajinské útoky proti ruským výstražným radarom musí byť rýchla a rázna odveta, inak Rusko stratí celú svoju povesť jadrovej veľmoci a Ukrajinci budú vo svojich útokoch len agresívnejší. Keďže títo bývalí agenti ruských tajných služieb majú blízko k Putinovi a veľmi často vopred prezradia kroky, ktoré potom Putin podnikne, situácia je o to vážnejšia. Talianský premiér Meloni sa včera skutočne vyjadril v rovnakom duchu. Okamžite zastaviť eskaláciu a okamžite zakázať Kievu útočiť na staré ruské územia.